Túto reláciu vám prináša váš veľkoobchod s rybárskymi a športovými potrebami Sports SRO. Vítam vás v rybárskej televízii. Sezóna lovu dravcov začala, sumčiari si prišli konečne na svoje a takisto si na svoje prišiel aj Erik Zbiňovský, ktorého sme našli na vodnej nádrži Domaša. To, aké používa na sumce triky a vychytávky, vám povie v našej relácii. Dnes sme sa dostali na Domašu. Začíname prvýkrát tohto roku s lovom sumcov. Domaša je známa v posledných rokoch práve úlovkami rekordných sumcov. Nám sa tu podarilo už niekoľko sumcov cez 2,30 m. Pred 3 rokmi sme chytili najväčšieho sumca zatiaľ na Domaši, ktorý mal 264,5 cm a okolo 120 kg. Je veľmi dôležité vybrať si správne miesto, pretože sumce sa lovia v určitom čase na rôznych miestach. My sme teraz na začiatku sezóny, čiže tie sumce hľadáme v plitších partiách. Tie sumce idú za rybami, ktoré sú vo výtere, v zarastených vodách, v tráve. Tu, ako máme možnosť vidieť, je naozaj plitká voda. Tých rýb je tu neúreko. Mali sme možnosť sa ísť pozrieť, či je mimo koryta, aj v korite sú kvanta rýb, čiže ten sumec ich nasleduje. Práve sme v čase výteru toho sumca mohli sme si pozrieť takého zhruba 1,70 m dlhého sumca, ktorý mal výrazný otlačok od ešte väčšieho sumca, čiže naozaj sme trafili čas toho výteru, keď tie ryby konkurujú si vo výbere miesta, trenia pri strážení hniezda, kde sa navzájom napadajú. Otočil ešte väčší sumec, lebo tu vidíme oblúk od hornej časti papule. A tu je kefovité škrabnutie zo spodu. Tuto je tiež, tu je druhýkrát. Takže sumce evidentne idú pravdepodobne do trenia a bojujú o svoje hniezda. Takže jeden problém, ktorý tu je to, že tohto roku to počasie veľmi na začiatku sezóny sumčerom neprijalo, lebo bolo dosť chladno, aj my tu takmer každý deň zažívame dážď, búrku, čiže tá voda ešte nemá takú teplotu, ako by sme potrebovali, aby tie sumce naozaj začali žrať, aj keď nejakých pár sumčekov sa už to chytilo. Čiže my v podstate sme v tej pličej partii, keďže chceme chytať aj okolo koryta, kde sa tie sumce pohybujú, tak vyvážame momentálne aj cez 500 metrov. Tie dve zadné bojky sú vo vzdialenosti viac ako 500 metrov, čiže je k tomu potrebné zadovážiť si samozrejme adekvátny multiplikátor s takouto kapacitou. Hlavne ten úvod rybačky je veľmi náročný, potrebujeme povyvážať prúty, zabezpečiť správne rozloženie bojok. Na tých 500 metrov potrebujeme už takmer 30 kg, a ešte v korite takmer 30 kg ťažké závažia na bojky, čiže naozaj aj fyzicky v tom teréne, v blate, aj čo sa týka toho kvanta záťažového materiálu, tak toto naozaj máme tu 10 prútov, čiže máme tu skoro 200 kg závažia. Na tú vzdialenosť naozaj musí byť to takýmto spôsobom spravené, lebo ak by sme tam dali čo je len trošku ľahšie závažie, napríklad takých 10 kg, tak už by sme nedokázali vyšpanovať ten prúd na takú vzdialenosť. Tak práve preto to musíme spraviť takýmto spôsobom. Ďalšie taký tuning, to nazvem, celý zostavy musí byť práve kvôli prechádzajúcim člnom na Domaši. Boli povolené benzínové motory štvortaktné, takže sme museli zabezpečiť, aby sa nám tie náhodne prechádzajúce člny nezamotali do šnúr, takže ešte každý jeden prúd sme museli zaťažiť dvoma takými trhačkovými kameňmi, kde sme na kameň naviazali tenčí silón nejakých 20 cm s obratlíkom, s karabinkou a šnúry sme zaťažili asi 30 metrov pred udicou a
asi 30 metrov pred nastraženou rybkou s plavákom, čiže také kaprárske backleady by som to nazval, s tým ale, že tie kamene už ostávajú potom na dne po zábere, silony sa otrhnú a rybu už potom môžeme zdolávať. Tie prúty sú rozložené do takého vejára, my sme v podstate začíname od nejakých 130 metrov, kde chytáme vo vode 1,20 m až po tie zadné prúty sú v 5 metrovej hĺbke v korite na hranách, tie ryby sú zhruba v 3-4 metroch a opäť tu chytáme pri takom ostrove, na ktorom rastú vrby, tam je hĺbka zhruba 2,20 m, čiže a ešte je tu ten problém, že na dne je porast trávy starý do tej výšky 80 cm, čiže ryby máme nastražené 1,20 m, 1,30 m pod hladinou. Sú hlásené búrky, čiže očakávame, že mohli by sme sa trafiť do takého toho správneho času, keď trošku taký príchod oteplenia spojený s búrkou spôsobí to, že tie sumce sa dvihnú a začnú loviť, tak ja dúfam, že ten záber príde a že nejakú peknú rybu na tejto rybačke vytiahneme a zdoláme. Keďže chytáme na tie veľké vzdialenosti, tak veľa rybárov podceňuje výber správneho náčinia. Tu sa musíme určite zamyslieť nad tým, aký typ prútu by sme mali zvoliť. Ja osobne nie som zastancom nejakých veľmi veľkých dĺžok prútov, pretože pri zdolovaní veľkých rýb ten prút už 3-metrový alebo 3,30 spôsobuje, že máme veľmi dlhú páku a naozaj zdolať na takýto prút veľkú rybu je trápenie. Čiže ja používam prúty 270 cm dlhé a tu ich akože krátkosť pri tých veľkých vzdialenostiach, na ktoré lovíme, kompenzujem výškou stojanu, čiže ako môžeme vidieť, tak tie prúty sú v podstate 40 cm nad zemou v tých takých trúbach, čiže tým pádom sú v takej výške, ako keď mali 3,10 m. Čiže takýmto spôsobom je to riešené a pri takých veľkých vzdialenostiach musíme dbať aj o to, aby tie prúty mali dostatočne vysokú gramáž. Tá gramáž ako nie je u prútu taký smerodajný údaj, každý prút si treba chytiť do ruky a vyskúšať, lebo niektoré 1000-gramové prúty sa ohýbajú ako liesková palica, to poviem, a niektoré 300-gramové prúty sú tvrdé ako roxor, čiže treba si vybrať taký prút, ktorý do určitej miery kompenzuje aj tie výpady sumcové, čiže nemôže to byť nejaký morský prút, ktorý sa používa na lov 300-500 kilových rýb na mori, ale zase nesmie to byť ani nejaká taká žúvačka, že by sa to ohýbalo úplne, lebo takýto prút by sme na 500 metrov nedokázali ani použiť, vyšpanovať, tá špička by bola možno 30 cm nad zemou, čiže nedokázali by sme ani šnúru dvihnúť z vody, tak tam, kde potrebujeme. Ak chceme naozaj uloviť sumca, tak musíme urobiť všetko preto, aby sme boli úspešní. Samozrejme je to náročné časovo aj fyzicky, ale je potrebné. My každý večer sa dáme do lode, okrem toho, že krmíme to lovné miesto tesne pod rybou, tak aj kontrolujeme tie nástrahové ryby, či nie sú náhodou mŕtve, či nie sú náhodou po zábere sumca, či nie sú náhodou zamotané, čiže naozaj je potrebné každú jednu rybu skontrolovať, odmotať, po prípade vymeniť, ak už vidíte, že tá ryba je malátna, takisto je potrebné tie ryby, ak sa k ním dostávame pred rybačkou, tak správať sa k ním tak, aby sme čím menej poškodili ten sliz. Je veľmi vhodné, respektive potrebné nájsť vhodnú nádobu na prepravu. Tie ryby, pokiaľ môžeme, tak nedáme do žiadnych sieťok ani prechovacích vákov. Existujú také tie väčšie plastové nádoby s prevrtanými dierami, ktoré zabezpečia to, že naozaj tá ryba o ten sliz nepríde a prežije aj vysoké teploty v plytkej vode. Čiže toto je to, čo veľmi veľa sumčiarov podceňuje a potom sa stáva, že majú super náradie, super člny, sonary, motory, ale pri vode zistia, že nedokážu zabezpečiť, aby im prežila nástrahová ryba.
Najlacnejšia zavážacia loďka Bideliner. Dosah až 500 metrov. Ovládanie z jednej ruky. Spoľahlivo a ticho vyvezie krmivo na lovné miesto. Pozor, v predaji aj zvýhodnené sety. Loďka plus sonar. Ako sa Erikovi darilo, uvidíte už v najbližšej relácii. Pri vode sme stretli ešte aj jednu významnú osobnosť. Patrika Švajdu poznáte skôr ako moderátora, no málo kto viete, že je aj dobrým rybárom. A teraz vám povie, ako začínal a na aké ryby sa špecializuje. Rybarstvu sa venujem od malička. K rybarstvu ma vedol môj otec. A čo mi prináša rybolov? No sú to hlavne časy relaxu pri vode s celou mojou rodinou, pretože aj synovia sa venujú rybačke. No a keď je rybačka okorenená nielen oddychom pri vode, ale aj nejakou poriadnou rybou, tak samozrejme som ešte šťastnejší. Ja som sa od malička venoval kaprom, ale prakticky v čase voľna skúšam všetky metódy rôznych druhov rýb a rybarčenia, ale moja taká srdcovka je sumčiarina. A tej sa venujem najviac. Sumce som za tie roky lovil rôznymi spôsobmi, či už je to vábnička, alebo teda vynášanie klasických tyčoviek. Momentálne toto leto sa venujem, čo sa týka vody a hĺbky vody, lovu sumcov na trhačky. A túto výpravu to prináša aj úspech. Ako som už spomínal, zatiaľ máme sumca okolo 170 cm, čo už zaraďujeme medzi tie kapitálnejšie ryby. Chytil som tu aj sumce cez 2 m. A máme ešte dva také menšie, 120 cm. No stále na tú pravú Big Mamu ešte len čakáme. Chytali sme na tyčovky, treba ich ale vynášať hodne ďaleko, až okolo 300 m, 350 m. Čiže treba na to prispôsobiť aj techniku a výbavu. Túto výpravu som začal, respektíve už minulú, som začal chytať z lode, ktorú som si kúpil. No je to taká malá rybárska loď, možno, že tam vidieť v pozadí. A ten kontakt je tam lepší s rybou a ja som viac zastancom lovu na trhačky, pretože keď tá ryba zaberie, je bojovnejšia, je to lepší kontakt s tou rybou a väčšinou aj zábery premieňame viac ako pri love na dlhú vzdialenosť, na tyčové boje. Lovili sme v hĺbke zhruba 2,5-3 m, s tým, že návesce sme púšťali zhruba do nejakej metrovej hĺbky. Tie sumce sú aktívne, ryba je v trení, takže ide za nimi ten sumec a zatiaľ je to úspešné. K dnešnej reportáži z vodnej nádrži Domaša. Ak sa vám vysielanie páčilo, ak sa vám Erikové rady páčili, dajte nám like. A viac sa dozviete na budúce. Majte sa dobre. Túto reláciu vám priniesol váš veľkoobchod s rybárskymi a športovými potrebami Sports SRO.